A poďme sa rovno pozrieť, aký je to život herného UX dizajnéra. Takže o čom to dnes bude? Pozrieme sa na to, aký je to tutoriál, teda vstup do kariéry herného UX dizajnéra. Potom sa pozrieme, aký je grind, teda každodenná naháňačka, nejaký level up, teda kam sa viete posunúť, ak na to budete mať príležitosť. A potom nejaký endgame, že kam ísť, keď už ste nejakí seniori a kam sa dá vlastne vôbec posunúť v tejto oblasti, keď už máte pocit, že už všetko viete. Kto som? UX-u sa venujem už 10 rokov. Pôvodne som začínal Pizza SEO, dnes sa táto online marketingová agentúra bola Basta Digital. Potom som prešiel do Sidegiku, kde som niekoľko rokov pracoval na vlajkovej lodi GPS navigácii so spolu super talentovaným tímom. Následne som prešiel do Pixel Federation, kde som pracoval na hrách ako Seaport, Buzz Adventure alebo Train Station 3. A dnes pracujem v Gripe, kde pracujem na hre Rangers Path, ktorá by čo chvíľa mala výsť. Popri tomto všetkom som vždy mal nejaké bokovky, freelance, lebo však nemám čo s časom. Pre Sensenov a Asekol som vyrábal špedičný systém a pre MIP sme navrhovali koncept webu, ktorý potom išiel do verejnej súťaže. Zároveň som vždy rád edukoval a vzdelával ľudí, takže som pomáhal aj v Success kurzoch a zároveň som viedol design šprinty pre Butterfly Effect. No a ako som vlastne začal s hrami? Pravdepodobne niekde v roku 98, keď sme na Vianoce s bratom dostali prvé Nintendo. Úplne ma to uchvátilo. Kúkal som do tej telky, stlačil tej gombiky o život. S brachom sme strieľali kačice na monitore a nechápal som, ako to môže fungovať. Tankami sme búrali mapu a zabíjali nepriateľov a sám som Super Mariovi sa snažil zachrániť princeznu. A nikdy sa mi to nepodarilo, nikdy som nedošiel do konca, ale pamätám si ten pocit, ako strašne ma to bavilo, ako som pred tou telkou hodiny presedel. A vlastne hry so mnou zostali asi nadlho a na furt. Počas štúdia vysokej školy na katedre knižničnej informačnej vedy ma uchvátila tam gamifikácie a zostal som teda s ňou celých 5 rokov, venoval som sa gamifikácii v knižniciach a potom som sa už dostal v kariére k tomu UX-ku a dnes k hernému UX-u. Vďaka tomuto všetkému mám možno také malé právo hovoriť o tom, aké je to začínať v hernom UX-e a aké je to možno aj prežiť celé. Takže aj keď možno nie ste ready, tak prídete do novej práce a rozmýšľate, že no, ako začnem. Začiatočnícka chyba by bola začať dizajnovať, podľa mňa. A skôr je dôležité spoznať tých ľudí. A ja som prišiel do toho Pixelu svojho času a bol som taký, že nepoznám, neviem, vysvetlite. Takže z pohľadu nejakého vývoja produktov sa v hrách používajú producenti, teda pracujú tam producenti, ktorí riadia projekt, väčšinou jeden hlavný a potom sú nejakí supportoví, ktorí riadia jednotlivé časti toho vývoja. A producenti neriešia však ako keby, že smerovanie celej hry, oni riešia, nech sa sekajú otázky, nech úlohy odsypajú, ale nezasahajú hlavnému game designerovi do toho, ako má daná hra na konci dňa vyzerať. Túto zodpovednosť majú úplne pod sebou herní dizajnéri, hlavne teda ten lead. Okrem leada máme samozrejme aj nejaké rôzne špecifikácie, máme tam level dizajnérov, content dizajnérov a nejakých systémákov. Level, ako je to zjavné, dizajnujú nejaké prostredie, levely, čo preskakujete, prelietavate. Kontentiaci budujú nejakú fantáziu za tým celým, píšu texty, vytvárajú postavy, navodzujú celú tú atmosféru. A systémáci to sú takí tí ľudia, ktorí rozmýšľajú nad tým, ako to celé postaviť do nejakých zložitých, komplexných prvkov, aké body dostávate, za čo dostávate body, aké odmeny. Premýšľajú o systémoch a mechanikách a majú to celé pod palcom a robia strašne zložitú robotu. No a do tohto celého zapadá aj UX. Teda, že aj UX je vo svojej podstate herný dizajner a s týmito hernými dizajnermi budete často spolupracovať a hlavne ich budete často negovať. Keď už budete hru veľmi dobre poznať, tak ich budete zabrdať do kapusty a možno nebudete vždy kamaráti, ale vždy budete mať spoločný cieľ spraviť tú hru lepšou. Okrem toho sú tam samozrejme programátori. Ak platí, že v dnešnej dobe má bežný programátor doma rozbehnúť nejakú AIčku na nakupovanie na Alze, tak programátor hernej firme určite robí na inej hre, okrem tej, ktorej pracuje v robote. Sú to proste srdiečkári a to isté platí aj pre QA, ktorí testujú a ja som vždy vďačný, že ich máme, lebo mnohokrát zachránili veľa rozrobenej roboty. A moji najbližší sú samozrejme arťaci. Prečo? Lebo si myslím aj ja, že som arťak. A na druhú stranu, že robia super robotu a vždy sme vlastne boli na takej jednej lodi, že všetci od nás niečo chceli, že game designeri chceli toto, producenti chceli toto, my sme vždy len dodávali, riešili.
a sme sa tak podporovali v tom. A zároveň vlastne vždy, keď niečo navrhne, niečo pekné, ja som to chcel dať aj do Víčka, aby sme reálne vedeli mať takéto prepojenie, že oni urobili 3D asset a ten 3D asset sa potom dal do hry. Takže bola to taká pekná spolupráca. Keď už poznáte projekt, poznáte ľudí a možno aj trošku procesy a zároveň fungujete aj v nejakom prostredí. My na UX sme v Pixi svojho času fungovali veľmi špecificky, že sme boli dedikované UX oddelenie. Dnes už je ten tým rozbitý na projekty, čo dáva samozrejme zmysel z pohľadu nejakého fungovania, ale bol to taký, že unifikovaný squad, ktorý ja spolu sedel. Mali sme tam researcherov, UXkárov, UXáci a ešte aj tech UI. Možno najviac špecifická vec na priemysle je, že vlastne vo frontend developmente máte frontendiakov, ale vlastne veľakrát vedia rozbiehať stránku a máte backendiakov. V hernom priemysle máte game design, programátorov, ktorí riešia game development, ale máte tech UI, ktorí sa špecificky venujú tomu, že čo si my v UX vymyslíme, tak oni to potom aj implementujú do tej hry. A zatiaľ som mal, že pre mňa toto je že veľmi špecifický níž ľudí, ale že to je, že makači, teraz pracujem s typkom z Barcelony a je to, že vycmukané a v Bratislave v Pixi s nami robil typek, ktorý býval vo ďalšej dedine a bolo to tiež super spolupráca, že títo chalani sa nikdy nezastavili a vždy sa snažili dodať tie veci tak, aby vyzerali presne ako sme my nadizajnovali a to my dizajneri máme veľmi radi, keď sa deje. Takže mali sme naše dedikované oddelenie, ja som takto zapadol, spoznal som všetko a išiel som spoznávať biznis. No, lebo viete, prídete a potrebujete pochopiť, ako to funguje. Hej, to sú tie povestné, že potrebujete miesto pri stole a pochopíte, skade tečú peniaze. A najlepšie, keď prídete a počujete všetky tie skratky, retencia, CTR, ARPU, CPI a ste takí, že OK, too much, ale nevadí. Najdôležitejšie pochopiť, že v hernom priemysle rozlišujeme mobilné hry a pri nich máme free-to-play, teda máme reklamu, zarábame z toho, že niekto neplatí, ale musí pozerať reklamy a popri tom sa hrá. Je super, že má zadarmo hru a aspoň benefitujeme z toho, že z tej reklamy idú nejaké chechtáky. Potom máme ľudí, ktorí nakupujú. A teda, že sú to hráči, ktorí prídu do hry a ja si niečo kúpia, nejaké peky, nejaké goldy, čokoľvek si kúpia. Avšak treba brať na zreteľ, že je to len 2 až 4% zo všetkých hráčov, ktorí prídu do tej hry. A 4% je high. Veľmi záleží od toho, aký segment hry, čo všetko. Veľa je tam vplyvných vecí, ale sú tam 2 až 4%, takže predstavte si, že keď vám dáte 1000 hráčov, že aký by ste boli radi, že 1000 hráčov prišlo, a že z toho len tie 2 až 4% len zaplatia za niečo v tej hre. Takže aké množstvo hráčov sa tam musí v skutočnosti točiť. V prémiumkách na počítačoch je to jednoduché. Oni chcú proste tú hru predať. Vyšla, musíte si ju kúpiť. Takže tam sa tu marketingu pristupuje inak. Viac sa pracuje s komunitou, riešia sa nejaké očakávania, pomaličky sa akože ukazujú, že takto bude hre, toto bude tej hre. A tak nažhavia tých ľudí a potom ľudia prídu, hrajú a píšu pozitívne alebo negatívne recenzie a tam je už potom taký ten a veľký kameň úrazov, ak sú negatívne recenzie. Oproti apkovému svetu, ktorý veľmi dobre všetci poznáte, vlastne máme buď predplatné, alebo nejakých jednorožcov, ktorí ešte stále buď používajú, alebo sa vracajú k jednorazovým platbám, čo je strašne super, lebo komu sa chce všetko platiť predplatné. Ale ten biznis model je byť taký docela že jednoduchý z pohľadu tých produktov, ak ide o apkové svety. Možno zaujímavý aspekt je, a možno sa k tomu neskôr dostaneme, je, vrátime sa k tomu neskôr, môžeme ísť ďalej, aby som sa nezamotal. Máme tu nejaký marketing, ktorý som už spomenul, že máme tie 2 až 3% a vlastne predstavte si, že vy musíte naliať do hry strašne veľa peňazí a kvázi nakúpiť tých hráčov, aby oni potom vlastne, že hrali sa tú hru a minuli v tej hre peniaze. A toto sa na nejakej škále vyhodnocuje, že vy si za 100 000 kúpite hráčov a pozeráte sa, že do pol roka koľko tých ľudia vlastne minuli v tej hre a že či sa vám tie peniaze vrátili. A toto sa nejakým spôsobom vyhodnocuje, že či sa pozeráte, že zarobili sme peniaze naspäť po pol roku, zarobili sme naspäť peniaze po roku, alebo možno, že po 2 rokoch. Že veľakrát je to aj s hrami a hlavne s mobilným svetom, že strašný long game, že vlastne pozeráte sa na to, že OK, kedy sa nám vráti tá investícia a možno, že začneme aj zarábať na tom, že sme vôbec naliali peniaze do toho, aby tí hráči vôbec prišli. A toto ovplyvňuje viacero vecí. Je tam napríklad to, že aký je dlhý content tej hry. Že tá hra sama o sebe ponúka dostatok kontentu pre toho hráča, aby sa mohol dostatočne dlho hrať. A zároveň tam záleží aj na monetizácii. Keby ste mali ideálnu hru, tak nalejete a do pol roka máte späť, tak ste vybavení. Je to super. A treba presne takéto veci chápať, že ako ten biznis funguje, čo je dôležité pre ten biznis, ako sa na to veľmi tlačí a podobne. No a keď už poznáte ľudí, poznáte biznis, tak sa idete spoznávať produkt. A čo to znamená v hernom priemysle? Že sa idete hrať. Zažil som to už viackrát a teda buď sa hráte ten produkt hlavne a popri tom sa hráte aj ostatné hry v danom segmente, napríklad v
Pixely sme mali PlayStation a popri sme sa hrali iné nejaké takéto tajkúny, povedzme. Ale je to strašne fajn na to, aby ste navnímali, že ako ten produkt funguje, čo tam deje, aké sú tie systémy a jak idete ďalej, zistíte, že aha, tu sa deje toto. A z pohľadu toho, že keď dojdete ako nový človek, tak ja som si vlastne spravil takú jednoduchú usability štúdiu, porobil som screenshoty, spísal som nejaké odporúčania, potom som to ukázal na projekte, že vidíte, že toto nedáva zmysel, že je to strašne dobré, kdekoľvek robíte, čokoľvek robíte, že vždy je to dobrý prístup, keď dojdete niekde a chcete vôbec poznať tú vec, alebo potom vám aj ľudia vysvetlia, že prečo je to tak. Ak by ste išli do úplne novej hry, že zelená lúčka, tak je ideál sa hrať nejaké referenčné hry, aby ste navnímali, že čo a ako. Možno také špecifikum toho herného sveta a herného priemyslu je to, že ľudia, ktorí sa hrávajú, majú veľmi dobrý začiatok. Že ak sa hrávate, prídete tam, tak možno rozumiete hlavne aj tomu slangu, aj celej tej atmosfére a veľakrát tam aj idú ľudia, ktorí sú, ako som spomenul, takí tí srdiečkari, že ja tu chcem robiť a mňa to strašne baví. A že ak tam príde človek, ktorý nemá až také herné skúsenosti, tak zo začiatku tak straguje, hej, že nevie ako, že dostáva sa toto, hrá sa tú hru, aj sa sám seba pýta, či ho to ešte baví a musí sa tak predreť. Hej. A potom sú tam také dva aspekty, že ja napríklad som sa hrával že v spoločenskej hry veľa a vďaka tomu som mal navnímané ako keby, že zložité systémy, mechaniky a všetky tieto veci, bolo to pre mňa oveľa ľahšie navnímať tie veci. A zároveň nevravím, že ľudia, čo sa nehrajú, tam nemajú čo robiť, ale je to pre vás ľahšie, ako keby, že ak sa budete hrávať dostatočne. Avšak ja som došiel do Pixlu a kolegovia ma hneď, Andrej, musí si kúpiť Nintendo a tak ja som si hneď kúpil Nintendo samozrejme a kúpil som si aj Zeldu, hral som sa Zeldu, potom som šiel na meetingy a moja prvá veta bola najčastejšie, no a viete, ako to majú v Zelde? Všetci sa mňa kúpili na také akože nemluvniatko, že to je absolútne irelevantné, lebo to není kontext našej hry, není to vôbec naša cieľovka, není to proste vôbec systémovo správne, dokonca ani platformovo to nebolo správne. Takže preto je naspäť, že musíte hlavne poznať tú hru a ten segment alebo tú oblasť, na ktorej pracujete a tie ostatné to sú také tie liminálne, že vlastne sa inšpirujete tým, čo sa tam deje. No a toto je možno taký povestný, možno, že prvý checkpoint, že celý ten segment je o zábave. Ja som po mesiaci v Pixel bol taký, že sedím na meetingu, oni sa tu rozprávajú o nejakých coinoch, bodoch a ja si hovorím, že what the fuck, že toto nemá zmysel. A vlastne v takomto hodnotovom rámci musíte byť OK, že v týchto produktoch je to, že o tom entertainmente, že tí ľudia vám dajú čas a vy sa snažíte urobiť najlepšiu možnú hru, ale že nejdete zachraňovať životy a musíte byť s týmto hodnotovo OK. Zároveň je v úvode veľmi dobre spoznať tých ľudí. Venujte čas tým rozhovorom, dajte si one-on-one s vašimi manažérmi, vašimi kolegami, spoznajte toto, je že najlepší čas, aby aj oni navnímali vás a aj vy ich, aby ste vy identifikovali tie ciele ako nový človek, aby ste vedeli, že OK, že tu je potenciál a toto môžeme do budúcna možno vyriešiť. A samozrejme aj samotný produkt navnímať a teda treba sa hrať. Treba sa veľa hrať a to je len taký ten začiatok, hej, do toho celého, lebo hneď za tým pokračuje ten grind, že už viete, už ste tam, už ste rozbehnutí, už viete, čo treba opraviť, dojdete jak taká veľká voda a idete riešiť, ale väčšinou to je, že nie. Že aj keď je tá pena dní a aj keď je tá dizajnerská práca možno, že takým spôsobom, že veľmi podobná všade, tak v tomto kontexte to je, že nemáte sa kam ponáhľať. Áno, dostanete zadanie, vymyslíte, pôjdete za programátorom, porozprávate sa o tom, idete za dizajnerom, porozprávate sa o tom a spolu sa točíte v tých krúžkoch, až potom nájdete riešenie, že Figma, napíšete si, stretnete sa. No celé toto vzniká v takomto väčšom kontexte, že musíte opäť budovať tie vzťahy, stretávať sa s tými ľuďmi, snažiť sa ako keby niečo z toho vyťažiť viac, než len to, že ja som tu, aby som urobil túto obrazovku a idem domov. Lebo inak pravdepodobne nedosiahnete ten svoj cieľ, že aby tá hra bola lepšia. A my sme v tomto boli, že oveľa zložitejšej situácii v Pixel, lebo sme boli už to zmenené oddelenie, kde sme boli od všetkých tak trochu mimo, tak trochu špeci, tak trochu taká kultúra v kultúre a vlastne potrebovali sme vlastne budovať tú dôveru a takú tú, my sme to volali, že evangelizáciu, že evangelizovali sme UX naprieč firmou. A najlepšie možné riešenie bolo, že urobiť akože papanica party, že sme spravili rebierkovo-pivné stretnutie, na ktorom sme zavolali všetkých stakeholderov, aj po dvoch z každého týmu, takže sme mali akože dostatočný počet ľudí, všetci si dali rebierka pivo, všetci boli spokojní a hneď sme boli kamaráti. Takže budovali sme ako keby takéto tie mäkké vzťahy, tie social stuff, ktoré nám veľmi pomáhali akože progresovať v rámci toho celého ako UX oddelenie. A zároveň bolo dôležité vďaka tomuto, že hej, že tí ľudia vás potom počúvajú, že hej, že vy ste vlastne v pohode, aj keď ste na nejakom
vlastnom piesočku ako nejaké oddelenie a to vám otváralo dvere aj vzdeláva tých ľudí, že v tom UX, že hej, že preto to a preto to je ten UX dôležitý. Zároveň stále sme boli vlastne v tej našej poslednej roli ten advokát toho hráča, že pre koho to dizajnujeme. Hej, vie vôbec hráč, čo má robiť, pozeráte sa na tie produkty a vám to môže byť jasné, ale či sa treba zamyslieť, že kto je to tá cieľovka, kto je to náš hráč a čo vlastne rieši v tom danom probléme. Hry sú v tomto špecifické, že keď sa pozriete na dizajn bežných produktov a ste UX v nejakom produkte, tak vy vlastne idete frikcia preč, žiadnu frikciu. A zapnete si hru a tam je frikcia na frikciu, proste, že tam sú všade nejaké prekažky a ten UX ich niekedy, že nielen, že neodstráňuje, niekedy ich dokonca, že si povie, že OK, že toto tam nechajme, alebo to ešte nejakým spôsobom stiažme. Môže tam byť dôvod za tým jasný, že chceme tých ľudí možno, že aj vzdelať, že aby nejak, teraz to je možno ťažké, ale naučia sa a potom zvládnu challenge a môžu progresovať oveľa rýchlejšie. Hej. Do toho celého vstupujú nejaké motivátory a napríklad aj nejaký flow, kde vlastne sa snažíme hráčov udržať, že je to stále nejakým spôsobom rovnako náročné, ale to je taká odborná literatúra, ktorú som nikdy neprečítal, iba mal na stole. Takže ak máte čas, venujte sa tomu. Je to strašne dôležité navnímať tieto veci, ale nezabúdajte na toho hráča v končnom dôsledku. A podľa mňa taký zaujímavý kontext je, teda, že zaujímavá vec je, že hráčsky kontext, že vy keď že ste na mobile, tak ako často sa hráte a hlavne, že kde sa hráte. Veľa ľudí sa hrá na meetingoch, niektorí ľudia volali naše hry, že záchodové hry, že sa hrajú na záchodoch, alebo ľudia napríklad v MHDčke idem a že čo je to za kontexty, že máte úplný chill, pohodu, nikam sa neponáhľate, okrem toho záchoda samozrejme, ale že vlastne čo tým chcem povedať je, že tie produkty sa použijú v nejakých kontextoch a je tam nejaká, že možno, že aj strieštená pozornosť, hej, že ten človek ako keby nedáva tomu úplne, že na meetingu, že Bajočko počúva a Bajočko pozerá na hru. A teda potom možno podľa toho aj dizajnujeme, že chceme, aby boli niektoré veci ľahko tapateľné, veľké, čitateľné a zároveň niektoré veci možno, že viac schované, že však why not. No a potom, keď sa pozrieme v kontext nejakých veľkých hier, že dojdete domov, otvoríte si pivko, zapnete plejsko, sadnete si na gauč a máte pohodu, že to je úplne že dedikovaná pozornosť, najväčší chill a nič neriešite. Že to je také zaujímavé z pohľadu toho, že kde, v akom priestore a kontexte je použitý váš produkt. Potom tu máme vzdelávanie a toto je taký, že extrémne dôležitý aspekt toho, jak som sa to teraz bavil, jak som to hovoril, že musíte sa hrať. A teraz UX fakt potrebuje byť ten herný dizajner, že herný UX. Že musíte chápať, ako tá hra vzniká, ako veci fungujú a my sme vlastne v Pixu aj s týmto bojovali, že my sme sa museli vzdelávať. Museli sme sa akože hrať veľa a potom aj veľa chodiť na edukačné stretnutia. Moji kolegovia vám rozprávali, ako chodili s game designermi na stretnutia, ako ich to možno nebavilo, ale vďaka tomu sme sa zlepšili v tom hernom dizajne, aj navrhovali vlastne herné riešenia. A vlastne bolo to dôležité preto, lebo až potom sme mohli mať relevantnú diskusiu. Že keď rozumiem tomu segmentu a bavím sa s niekom, kto je fakt, že owner v tej oblasti, tak až potom viem mať fakt, že dobrú debatu a že som prijatý, že aha, že títo ľudia vedia, o čom rozprávajú, lebo chápu tomu, čo ja chcem ako herný dizajner dosiahnuť. A my UXáci, keď sme to lepšie chápali, tak sme vedeli aplikovať všetky tie naše zručnosti a znalosti na to, aby tie hry boli naozaj lepšie. No a ako sa vzdelávať, akože nie je to len hraním, ale potom, že aj sa rozprávať o tom. My máme aj také sečné stretnutie, že všetci sme hrali jednu hru, potom sme sa po mesiaci stretli a rozprávali sme sa, že OK, aký bol progres, čo bolo zo začiatku, čo bolo fajn, čo bolo horšie a podobne. A strašne to pomohlo navnímať, že ako ľudia okolo nás vnímajú tie veci a pomohlo nám to rozšíriť ten obzor z pohľadu toho herného dizajnu. Teraz sme robili nejakú takže brutálnu analýzu, že to bolo na slajdy, že čo sme všetko vyskúmali, bolo to strašne dôležité. A vlastne, čo sa mi na tomto vzdelávaní a pochopení celého herného dizajnu páčilo, bolo to, že tam je taká jasná štruktúra veľakrát, že niekedy v apkom svete tak nevieme a ideme nejakým spôsobom, máme nejaké smerovanie a teraz si zmeňme priority a myslíme si. A hry vlastne vychádzajú z toho, že ja som ako owner, ja som si ju vymyslel. A to, že som si ju vymyslel, mi definuje to, že mám nejaké piliere. Piliere sa používajú na to, aby sme pri tom developmente alebo pri tom vývoji vedeli, že OK, že robíme takúto hru, ale už toto nie je naša hra. Napríklad, že stavíme mesto, ale to mesto bude mať iba maximálny počet nejakých metrov štvorcových a nebude obrovské, bude raz do výšky, nebude raz do šírky a podobne. A nastavíte si nejaké pravidlá, vďaka ktorým sa riadite. Taktiež si viete nastaviť nejaké emócie, viete si nastaviť hlavne motivátory, že čo to má mesto spĺňať, čo má to mesto v tých hráčoch motivovať. To možno poznáte. Taký dobrý príklad motivátorov je, že keď idete do kaviarne, dajú vám ten papierový rík, že zbierate pečetky, tak to je ten váš motivátor, že vy chcete tú kávu na konci dňa, že ono to máte nejaký kolektív, že zbierate pečetočky a potom na konci dňa je najväčšia motivácia to, že máte zadarmo tú kávu alebo čaj. No a keď už toto všetko máte,
už sa dostávate do toho, už chodíte na tie stretnutia, tak zrazu zistíte, že v tom kreatívnom, teda v tom hernom priemysle sú sakra kreatívni ľudia. Že ja keď som bol v apkom svete, tak to bolo také, že ja nie som kreatívny, to vy vymyslíte, ja neviem. Alebo boli všetci ticho, hej. A tuto prídete a tu správa zľava všetci vedia, všetci srandujú, všetko je múdre, zábavné a vlastne v tomto bode som si tak uvedomil, že vlastne OK, že by ako facilitátor, že veľakrát my UX si chceme, že aj prispieť, že aj tam niečo grcneme, nejaký ten náš nápadík a podľa mňa toto je takéto špecifikum, že som prišiel a že dobre, že ja to tu odmanažujem a že keď chcem od UX-aka nápady, tak zavolám iného UX-aka, aby bol participant, ale ja budem vlastne manažovať tú diskusiu a budem destilovať to, čo je dôležité, aby sme vyťahli z toho celého to jadro, hej, aby sme možno aj zabili tie zlé nápady, lebo veľakrát ľudia prídu a myslí si, že sú možno funny, ale sú to blbosti a nedáva to zmysel. Takže aj taký ten manažment tých stretnutí, lebo opäť tí ľudia tam prišli do toho herného sveta robiť, lebo oni to milujú, oni milujú hry, oni proste tam chcú byť a chcú zo seba dať všetko, ale niekedy zabudajú na to, že aké sú moje piliere, čo riešim, aké sú moje ciele, možno, že čo sa stane, ak toto nevyriešim. Toto sú také tie ideálne otázky na workshop, ktoré sme mávali. Napríklad zamerať sa, hej, na tie herné piliere, motivátory a emócie. Hej, že ako emóciu sledujem, že dáte ľuďom iba jednoduchý emočný kruh a že povedz mi, že čo chceš dosiahnuť týmto riešením. Zároveň, kto je cieľová skupina, hej, bavíme sa o nejakých segmentoch, že väčšinou to budú nejaké segmenty teda v hernom priemysle, nemáte, že máme tu, že 20 až 25, že to neexistuje, ale máte širšie kohorty ľudí, ktorí majú možno aj nejaké záujmy a tak to nejak to skladáte dokopy. Ale keď sa na toto vždy pozrete a vidíte to pri tom vymýšľaní tých nápadov, tak je to pre vás jasná cesta, že OK, že toto sú moje mantinely a že do tohto musím ísť a potrebujem ovplyvniť tieto veci u tých ľudí, aby ich to bavilo nejakým spôsobom. Takže že asi takto nejak fungovali tie sessiony a počasie sme zistili, že ľudia to aj v robote mali radi, že veľa našich UX-ákov bolo vysoko hodnotených preto, lebo držali vlastne líniu tých stretnutí a nebola to nejaká roadshow. No a predtým, než začneme testovať, je extrémne dôležité vôbec spoznať našich hráčov, aj možno aj tých ako keby hráčikov, ktorí sú už ďaleko. Ako sme to robili, bolo vďaka našom super user research týmu a zároveň napríklad vďaka diary studies alebo nejakým dotazníkom. Diary studies sme na diaľku sledovali, že ako sa ľudia hrajú a analyzovali sme. A aj ja ako dizajner som sa v tomto podielal, lebo pre mňa je dôležité navnímať toho hráča, že aké sú jeho problémy a potom aj vymyslieť adekvátne riešenie, lebo tu je nejaká empatizácia, design thinking všetci poznáte. Takže celé toto dotváralo to, ako sme vôbec pracovali. A dokonca sme vedeli testovať aj nejakú zábavu. Videli sme, že ako ľudia reagujú, potom mali aj nejaké dotazníčky, ako reagovali. A keď sme mali niečo malé, tak sme zobrali banner, zobrali sme sladkosti, išli sme dole, zastavovali sme ľudí a ukazovali sme im nejaké prototypy, že čo na to povedia. Takže že všetko toto prebiehalo predtým, než reálne som si namočil ruky do nejakej figmy, do nejakého figmy jamu, alebo iba ceruska papier, čokoľvek. Hej, že je dôležité mať veci dobre navnímané, skôr než sa brehnem iba po hlave na tom, že idem dizajnovať, lebo to vlastne je na konci dňa aj tak nejaký ego design. No a keď už sme v nejakom špecifickom segmente, ktorý má stále kopec výhod, ale má aj svoje špecifika. Takže opäť zmienené systémy. Hej? Že keď idete niečo dizajnovať, ja som veľmi architektonicky postavený, že vždy si kreslím nejaké architektúry systémov a toto bolo obzvlášť. Hej? V bežnom svete máte nejaké appky a teda majú že jednoduché používateľské cesty alebo vedia byť priamočiare. Možno sa vetvia, ale vždy je to postavené na nejakej dobrej architektúre. A z pohľadu hier začína to síce lineárne, ale veľakrát sa to vie, že rozvetviť do brutálneho vetvenia. Príklad dám, že vlastne v PlayStation 2 má hra takú kartičku, keď dosielate vláčik. A vlastne kolegyňa strávila, že 2 mesiace dizajnovaním tej kartičky, lebo jak ju postupne dizajnovala a redizajnovala, tak zisťovala rôzne kontexty, ktoré sa v tej hre dejú. Že nejakú tú kartičku potrebuje mať človek, keď má level 20 a nejakú, keď je level 120. A že toto je to narastanie tých kontextov, ktoré sa v tej hre dejú a menia, že to je extrémne zložité. Zároveň, že chybovosť, ak urobíte chybu v appkovom svete, tak je to taký ten zlý gombík tej atomovej elektrárne, že to vie byť extrémne nebezpečné, ale tu je to zábava. Proste tu, ak niečo pokazíte, tak možno bude mierne nahnevaný používateľ, alebo sa mu niečo stane, ale na konci dňa neriešite nič zložitejšie, je to presne len hra, našťastie. Takže vždy aj v oboch svetoch, appkách aj hrách veľmi záleží od kontextu a od hĺbky, kde sa ten hráčik nachádza.
Potom je tu špecifikum monetizácie. Máme apky, ktoré monetizujú reálne situácie a problémy. Zavoláte si Uber a monetizuje vás tým, že vás zobere, splňa vám nejakú službu, nejakú potrebu. V hrách, ak neberieme prémiovky, zaplatíte vybavené, oni monetizujú to, že vy sa chcete hrať nejakú úžasnú hru. Ale ak ide mobilné hry, tak monetizuje sa buď čas, alebo nejakú vašu potrebu. Čas je ten, že hráte sa a hra vás v určitom bode zastaví. Nemáš energiu, počet krokov, čokoľvek a musíš zaplatiť, aby si kvázi dokázal ísť ďalej. A zároveň je tam nejaká potreba, že už to nejak húknú a že vieš, ježiš, toto by som chcel. Možno, že niektoré novšie hry už sa hrajú aj s kozmetiksami. A podobne to je free-to-play na počítači, Fortnite, hej, tam veľakrát tie oblečky a podobne nejaké veci viete si zaplatiť a to je ten apel na tú potrebu v skutočnosti. No a čo je v týchto hrách také špecifické, a čo je, niekto by možno povedal, že to je dark pattern, ale ja celé toto už nepoužívam, je, že hry vám za peniaze predajú nejakú menu. Za tú menu si potom kúpite niečo. A vy v skutočnosti stratíte zmysel o hodnote tej veci, lebo pokiaľ si neurobíte nejaký Excel sheet, kde si to prerátate, že aha, teraz som mal 10 eur za 100 coinov a za 90 coinov som si kúpil niečo takéto, takže vy sa ľahko stratíte v tomto celom. A toto je možno také, že taká, že šedá zóna, ktorá bude byť taká, že ľahko sa tam strácajú. Ľudia tam ľahko nalejú veľa peniazy, lebo nevedia, kde je tá reálna hodnota tých vecí. Potom je tu špecifické ovládanie. Keď máme apky alebo weby alebo akékoľvek služby digitálneho, swipe, tap, klik, vybavené. Opäť dobrá architektúra a všetko je fajn. Na počítačoch máte, že na premiovkách máte joysticky, ktoré vedia byť, že extrémne to nakombinovať, lebo vždy máte, že 100 funkcií, ktoré hráč môže vykonať. Zároveň ale firmy ponúkajú pokročilé ovládače. Ako by povedal môj kolega Peťo, že nie je ten od Xboxu, lebo napríklad ten od PlayStationu je strašne super. Do neho dokonca viete aj fúkať. On vydáva aj zvuky. To je proste, že masterpiece ovládač. Zároveň to ovládanie vie byť také viacúrovňové. A v čom sa napríklad, že v mobilnom svete sme sa veľakrát bortili, bola taká, že gradácia obsahu. Takže máte nejakú obrazovku, že hráč príde do hry a ono je to, že veľmi jednoduché. Hej, tu som si požičal veľmi super od Fanta Martina a veľmi pekný príklad, ako graduje ten obsah. Dojdete, začnete sa hrať, je to veľmi easy, stlačíš gombík, niečo sa deje, easy. A počasie dojdeš po týždni, ak sa hráš, raz už, prvý event, prvá udalosť, túto vyplň, túto pozbieraj niečo a trošku sa strácate, že by ste mali nejakú cestu, že toto je nejaký môj progres ako hráča a do toho ste odbočili do veľa malých uličiek a snažili ste sa akože vyriešiť všetko, čo na vás hra hádzala. A dojdete po mesiaci a zrazu zistíte, že máte screen akože plný ikoniek, ktorým nerozumiete, neviete na čo sú, veľakrát je to ponuka na niečo, čo vlastne nechcete, ale tak potrebujú to tam dať. A že vy ste úplne overwhelmed, že prídete a už máte že záhul iba s tým, že ste to otvorili a už iba idete manuálne, že viete, čo máte stlačiť, aby vás nič neharasmetovalo. A toto je veľká špecifickosť, že my sme aj keď sme robili v Pixel nejakých hrách, tak keď sme museli fakt, že robiť také tie šalamúnske rozhodnutia, že čo kde dáme, aby to hráč mal, potom sme vytvárali nejaké rolovacie menučka a podobne, že ako dať hráčovi všetko, čo je pre nás, pre biznis dôležité, ale zároveň čo dôležité je pre hráčsky kontext, aby hráč mohol progresovať v rámci tej hry. A to je akože veľakrát také, že exceso, že kto si čo vyťahne a tak. Či nie, Černý Peter. No, a čo je naopak super, keď už nemusíte riešiť zložitosti, architektúry, ikonky, neviem čo, tak je tá vizualita. Že apky bohužiaľ prepadajú niekedy buď minimalizmu, alebo nejakej trendovosti. Bohužiaľ, ale zároveň je to dobré, lebo patterny pomáhajú ľuďom ľahšie používať tie produkty, samozrejme. Ale z pohľadu hier je to, že brutálna sloboda, že tam akože patternovosť, práve, že vy potrebujete odlišiť tú svoju hru, vy potrebujete, aby to bolo unikátne a zároveň, že pekné, vycmukané, čokoľvek, akokoľvek vidíťané sme používali často. A veľakrát sa to moderuje v 3D, že vlastne ja som to UIčko akože ani len nechytil, ja som riešil úplne že hlbšie veci, ale je tam nejaká unikátnosť. A hlavne ten apel na emócie, že vy chcete, aby ľudia, keď sa hrajú, aby z toho niečo mali, aby z toho niečo sršalo a tam je potom veľký apel aj na nejaké že animácie, čo bola potom moja väčšina frustrácia, lebo Figma to absolútne nezvládla, hej, že nejaké vybuchnutie, nič sa nekonalo. Takže v tomto je taká tá pekná vec tých apiek, teda hier oproti apkám, že máte takú slobodu sa vyblázniť. No a možno taký ten finálny bod, že vlastne, ako sa tu o tom bavíme, že pre mňa je dôležité, aby ste chápali, že je to ako všade, že UX je všetkých, že UX riešia
animátori, UX riešia, herní dizajnéri a v konečnom dôsledku, že my apelujeme nejaký realizmus, ale ten vy ako jednotlivec nedosiahnete. Sice Jack Torrance to so sekerou sám veľmi dobre vedel, ale keď chcete mať dobrú sekeru, aby svišťala, potrebujete nejaké zvukové efekty, potrebujete nejakého 3Dčkára. Keď chcete, aby tresky lietali, tak už tam musí byť animátor. A všetko toto proste sa musí diať v nejakom kolektíve. A teda spolu ťaháte za lepší UX. A bohužiaľ nevždy to všetci chápu tak, alebo že možno to netreba brať tak, že keď niekto povie, že to má zlý UX, lebo toto je veľmi ľahko použiteľné kľúčové slovo v našom a akékoľvek biznise. A z toho hľadiska to netreba dať pozorne osobne, lebo veď vidíte, že keď idete do toho realizmu aj s tými VR setmi, tak sa potom dejú veľmi zábavné situácie. No a teraz som si teraz nachystal nejaké príklady takých tých dobrých herných vecí. Máme tu nejaký príklad z tohto Dead Spaceu, je, že vlastne oni úplne že vyplývajú aj, že tam došli ste a hrali ste sa. Život postavy bol na chrbte v takej trúbke neonový a potom si sa má nejaké stasis, tam ste mali napríklad, že cieľ laserové zameriavanie, takže žiadne stredenie niečo gulaté, aj množstvo munície ste vlastne mali zobrazený na zbraní v kontexte tej postavy. Takže to bolo, že brutálne pokrokové, že no UI a ja som veľký fanúšikom týchto pokrokov, lebo hry sú sami o sebe veľmi rozprávajú nejaký príbeh. Napríklad aj tu v Hadesovi, ten mám zase strašne z pohľadu jeho štilizácia a animácie toho celého UIčka. Opäť nie je to mobilné, ale nie je to nedosiahnuteľné ani na mobile. A pre mňa to bolo vždy, že ten art že dokáže ešte vysalsovať tú hru ešte next level. Naopak, že veľakrát tie hry riešia ten kontext toho hráča. Napríklad Last of Us, keď zomrete veľmi veľakrát ako ja, tak tá hra vás vlastne v tej pauze po zomretí nepošla hneď naspäť do hry, ale dáva vysvetlenie. Nie je to iba text, je to proste, že reálne, čo môžete robiť. A tieto veci veľakrát aj splňali ten hráčov kontext, že ja sa nachádzam v tejto situácii, že toto by sa mi malo hodiť. A dokonca ani nepustili hráča hneď, že musel som si napríklad že preklikať niekoľko z tých akože rád, kým som akože bol smarný, že si to prečítam a konečne sa posuniem ďalej. Podobne kontextuálne pomáhajú hráčovi sa rozhodovať v kene. Že keď si otvárate nejaké nové skilly, tak vlastne ukazovalo napravo hráčovi, že že tu je video, že čo sa stane, keď si to odomkne, že takýto nejaký útok budeš mať. A potom sa hráč vedel to rozhodnúť, že OK, že chcem, alebo že potrebujem to teraz, že bude sa mi to hodiť. A aj tam bolo nejaké ovládanie, že je to kontextuálne extrémne správne. Podobne to je aj v Ghost of Tsushima, kde vlastne zameriavajú sa na ten kontext, v ktorom hráč je, že teraz sa potrebujem naučiť niečo, mám tam nejakú repetitívnosť. To je celý ten spodný bar, že musíš toto urobiť, musíš to toľkokrát urobiť. To je základ učenia, že vykonať a potom opakovať. A zároveň ponúkajú kontext tej postavy, že vlastne ten health bar je nad tou postavou a nie je to niekde, jak bolo kedy dávno v Tekenoch a kdekoľvek, že po celej obrazovke. Takto sa hráč môže sústrediť, že OK, toto musím spraviť a že tu je vždy môj enemy a na ňa sa môžem sústrediť, nemusím sa nikam inám pozerať, takže je tam úplný aj kontextuálny fokus. Čo je pre mňa, že najväčšou silou hier je, že ako som povedal, že vlastne hry sú rovnaké médium ako knihy alebo filmy. Pre mňa vlastne ponúkajú, že brutálnu hodnotu v tom, ako rozprávajú príbehy a niekedy, že v samotnej hre viete rozprávať príbeh bez toho, aby sa hráč musel pohnúť a dokonca ho obmedzíte, že hráč iba pozorovateľom toho príbehu, ale zároveň to extrémne pomáha v tomu zážitku, hej. Ja keď som hral Last of Us a prešiel som úvodnú sekvenciu, tak som iba kúkal aj tela nové vráta, že slzička na krajičku, že čo sa práve stalo a bolo to pre mňa, že extrémne taký, že už až filmovo pocitová vec, že a v tomto sú hry strašne silné médium. A v tomto akože je strašne super, že veľa ľudí ide do toho herného priemyslu a snaží sa robiť dobré a silné hry. No a keď už sme pri tom dizajnovaní a do čo všetko my vieme zabrnúť a čo všetko vieme vylepšiť ako VXáci, teda pracovať s tými emóciami, tak všetko vieme prototypovať. A teraz taká, že fan vec, toto je že dedikované pre Figma fanúšikov, a že v Pixi som potreboval raz nadizajnovať jeden prototyp, že sme si chceli overiť úplne začiatok veľa konceptuálnych vecí, novej hry, ktorá sa vyvíjala. No a keďže som bol lenivý, lebo som nechcel na každej obrazovke prepisovať atribúty, že vlastne príde vláčik, odíde 10 železa, príde 10 dreva a podobne, tak som vlastne celé toto urobil cez variables. Čo je strašná sranda, lebo vlastne tie variables potom slúžili ako nejaká virtuálna tabuľka, ktoré sa veci prepisovali. O to ešte väčšia sranda bola, že celá hra bola vlastne v 3Dčku, tak ja som si vypýtal v nejakom úhle kameru na naše vláčiky, na nejaké naše prostredie a potom som sa hral s tým prototypom, že ten vláčik nejakým spôsobom prišiel, veci odlietali, potom som sa tam hral aj s nejakým žeriabom, že žeriab príde
až išiel som do toho, že maximálneho kontextuálneho realizmu aj do nejakých emócií, že tam potom niekde lietali veci. A že v tomto ma napríklad, že v určitom bode Figma až prekvapila, že to dokázala mi hrať sa s tým a ja som zároveň nemusel myslieť na to, že keď som kopíroval tie elementy naprieč jednotlivými obrazovkami, tak vlastne oni sa automaticky prepisovali a ja som do nich absolútne nemusel šahať, čo bolo strašne fajn, lebo bolela ma hlava už iba pri predstave, že čo všetko by som musel meniť, keby som chcel jednu vec zmeniť a ako to mení reťazec veci. Takže toto je taký ten prehľad toho, čo robí herný UX designer. Rozprávame sa s ľuďmi a zistujem viac a viac, že ten UX je vlastne strašne podobný ako všade inde, že nazveme to herný UX, ale to jadro je to, že aj keď je to hravejšie a artovejšie a možno niekedy je zložitejšie, tak najdôležitejšie je, že my sme tak častočne už takí, že herní dizajnéri, ktorí riešime rôzne emócie, ako som už povedal. A v tomto bode je to, že čím viac do toho ponoríte, čím viac to budete chcieť, tak tým viac hodnoty človek vie z toho vyťažiť a vie aj priniesť. A zároveň je to o tých vzťahoch, že dneska sa všetko deje cez meetingy, Google Meety, Teamsy a že aj tam vlastne, že ľahko vzniknú aj z pohľadu tých chatov nejaké ako keby, že nezhody, alebo človek sa zle vyjadrí, alebo píše po anglicky a nevie to napísať normálne a napíše to možno príliš priamo a ľudia potom akože niekedy môžu vzniknúť nejaké nezhody. Takže preto je dôležité budovať tie vzťahy, dávať si tie one-on-one s tými lídrami a snažiť sa smerovať akože to, že posúvam sám seba, ale posúvam aj ten tým, aj ten produkt. No a ja som mal také šťastie, že som dokázal pivotnúť moju kariéru nejakým smerom a vlastne Pixi sa, jak narastol ten tým, tak vlastne sa zrazu vytvorila pozícia UX leada a náš šéf bol veľmi neherný a povedal, že toto nie je súťaž, ale rozhoduje sa, že kto bude budúci UX lead. A síce moja žena tvrdí, že som súťaživý a ja voči tomu väčšine oponujem, tak som túto súťaž vyhral. Aj keď si myslím, že v skutočnosti to bolo iba preto, že som furt nosil banana bread a šišky, síce tie banana bready už nemal kto jesť, ale podarilo sa mi to. Ale vlastne v konečnom dôsledku to bolo iba správne rozhodnutie z toho hľadiska, že UX lead nemusí byť že najlepší UX v miestnosti. To je podľa mňa, že väčšina chyba povyšovania, alebo teda nejakého leadershipu, upgradovania do manažmentu, že vyberáme tých najkvalitnejších ľudí, ale skôr sa treba zamerať na to, že či ľudia majú na to. A ja možno mám na to nejaké vlohy, alebo sa na nich aspoň snažím neustále pracovať. A čo vlastne, ako fungovať dobre, ako nejaký lead, že možno v tej roli nie ste, možno k nej neašpirujete, možno je úplne OK, že proste chcete byť ten UX, chcete byť v interakcii s tými používateľmi a stále sa venovať tomu iba craftu. Čo neznamená, že ja som ako lead nemusel riešiť môj craft, ja som sedel na 3 stoličkách, aby bolo jasné. Ale teda, čo sme zaviedli, boli sme tuto s kolegom, s ktorým sme opravovali klimatizáciu, teda aby nefúkala na nás, tak boli sme v Budapešti a strašne nás osvietilo, že poďme robiť one-on-ones, tak sme spolu pre náš tým robili ako keby one-on-ones, on pre jeho researcherov, ja pre mojich dizajnerikov. A tie one-on-ones to nemusí byť v miestnosti, to sme sa pekne išli prejsť do sadu Janka Kráľa, bolo to absolútne ok. Že není nejaký že fixný formát, ako to musíte robiť. Ani sa nemusíte o robote rozprávať, môžete sa rozprávať o tom, čo vás doma trápi, aj to absolútne v poriadku, bude dôležité vytvárať to bezpečný priestor pre tých ľudí, aby rástli a byť tam pre nich. Zároveň dôležité za tým ľuďom priestor rásť, že to není o mne, nepotrebujem ja tu riešiť edukáciu. Prišla za mnou napríklad kolegyňa, že hej, Andrej, ja by som chcela riešiť edukáciu. A ja, že nemal by som to robiť ja ako craft owner, ale potom si hovorím, že nie, veď to je pre teba vlastne super platforma na to, aby si sa vzdelávala. A mala to pod sebou, aj keď ja som bol lead, ona riešila, mala meetingy a spolu vymýšľala workshop, lebo to strašne super. Alebo sme iného kolegu stiahli na nejaké že copywritingové veci, lebo bol v tom najlepší. Why not? Že prečo nechá leadership na niekom, keď líder môže byť dokoľvek, keď ho niekto bude chcieť nasledovať. A dôležitý bol point pre mňa je to, že ja nemusím túto robotu robiť v práci, že vlastne teraz už nie som lead a vlastne je to OK, lebo ja som si našiel ten leadership mimo práce. Aj trénujem ženský futbalový klub FK Kozmos a je to strašná úplná pohoda a učím sa tam úplne iné veci, lebo mám pod sebou už 25 žien, ktoré sa snažia iba vyhrávať zápasy a spolu sa zabávať a je to úplne iný aspekt toho celého. A podľa mňa dôležité bolo pre mňa aj pochopiť to, že vyjadriť tú vďaku. Mne toto vždy chýbalo, že my sa nevieme poďakovať, my sa iba zhejtiť, že čo bolo zlé a čo je zlé a podobne. Ale proste ja som vždy tak v piatok vytrval a napísal som takých pár riadkov, ale dedikovane, že kto čo spravil. Napríklad tu som ďakoval kolegovi, že to ukradol z iného poschodia firmy kávu, ktorá nám strašne chutila, alebo jednej kolegyni, že čorkla pagače na náš event z iného eventu, ktorý bol v Pixli, neboli sme niekde po Digital Parku kradnúť, ale že to je ten point vyjadriť tu vďaku aj za také maličkosti, ktoré vedia byť aj veľakrát úspevné.
No a ono to celé smeruje k nejakej kultúre, ktorú budujete. Hej? Že máte nejakú ako keby, že fan kultúru a vlastne vytvárate bezpečné prostredie. A potom sa musíte zamyslieť, že akú kultúru budujete. Budujete kultúru banana breadu alebo budujete kultúru so želými koláč, lebo obidve veci sa mi stáli reálne v pixli. Takže toto je napríklad kultúra gripu, kde vlastne odkedy máme rúru a chladničku, tak toto je, že za posledný mesiac asi toľko to banana breadov. Takže opäť vždy, keď sa nad tým zamyslíte, tak že tá kultúra môže byť veľmi príjemná, bezpečná pre tých ľudí, ľudia sa môžu realizovať, alebo to môže byť niečo, čo tých ľudí zomeluje, môže to byť niečo toxické. A že aj k tomu, k tej veci môžete vy ako jednotlivec prispieť, že sa budete snažiť rozprávať s tými ľuďmi, pretvárať, alebo zistiť, že nie a že vlastne thank you, goodbye. A to bolo niečo pre mňa, že v určitom bode som zistil, že možno je to pre mňa too much, že nestaral som sa o seba a vlastne možno som ako líder zlyhal v tom, že som riešil, viac som sa zameral na tú našu unitu, že riešil som, čo oni potrebovali a možno málo som sa rozprával s inými lídrami, hej. Alebo som chcel byť nejaký štít, že nech na nich akože nejdu všetky tie ťažké veci, nech sa môžu kvázi ako keby zamerať na to dobré, ale to vôbec nepomáha. Tí ľudia musia vedieť, keď je niečo ťažké a že sú nejaké výzvy, ktoré by sme mohli riešiť spolu. Takže v tomto som sa aj poučil, že byť viac v kontakte s tými ostatnými ľuďmi a snažiť sa zmeniť tú firmu aj takto. Aj nejakým spôsobom zdieľania tej kultúry. A to je taký ten tretí checkpoint, ktorý môže byť aj pre vás, keď budete lídrom, že dajte ľuďom priestor rásť, nech majú tú platformu a nech môžu robiť, čo chcú. Hej. Zároveň kultúra prebíja akúkoľvek stratégiu, teda čokoľvek budete robiť, tak vždy tá kultúra bude na tom jazdať, že keď sa tam ľudia budú cítiť dobre, tak budú šťastní a budú nejakým spôsobom napredovať. A vlastne pre mňa je toto, keby ste došli do kozmosu, tak to je naše jediné, že budete tu šťastní a futbal príde. A potom myslíte na seba. To je to, čo som spomenul, že ja už som bol potom taký pomletý a nejak som na seba nemyslel. Myslel som, že všetkých treba zachrániť a pomôcť a vlastne ja som zistil, že OK, že ja už to nedávam. Že bol som v bode, keď už som nedokázal ani vyriešiť dizajnový problém, už som sa všetkého vzdal a aj tak som proste už som nevedel ako ďalej, tak som si povedal, že dám si na 7 mesiacov sabatikalovú pauzu, však čo 6 mesiacov zaplatí štát. Pozor, dneska už iba 3, takže opatrne so sabatikálmi. A teda, ako ďalej, akého seniorčiť, hej, že keď už ste niečo zažili a vlastne bolo to dobré, kým to trvalo, to si veľké uvedomíte, až keď to je potom, hej, ale ako ďalej, hej, lebo veľakrát budete v živote čeliť boss fightom a už budete seniori a budete si myslieť, že ja to zvládnem, ale v skutočnosti, že aj keď už rozumiete tomu hernému svetu, alebo akúkoľvek inú oblasť robíte, aj keď už tomu dostatočne do hĺbky rozumiete, tak je najdôležitejšie pochopiť, že viem, že nič neviem, hej, že ja toto aplikujem ako futbalový tréner, robím to 3 roky a viem, že nič neviem, takže idem akože stále v tomto. A aj keď neviete, tak sa máte koho popýtať, lebo síce, že tá nosová rukavica je ako ten náš UX-ecký opasok, že vždy vyťahnem to správne, tak vlastne vždy máte okolo seba kopec ľudí, ktorí vám môžu pomôcť. Hej? Že keby ste išli robiť, že si poviete, že chcete herný UX a ja vám neprídem dostatočne sympatický, tak môžete sa porozprávať s Peťom, s Klaudiou, Betkou alebo Fantom, teda Maťom, ktorého sme tu aj spomínali. Keby ste sa chceli venovať viac leadershipu, tak Miška Kočevá je skvelá mentorka v tomto. Keby ste sa chceli venovať researchu hernému, tak Monika je, že takú researcherku chcete všade. A keby ste sa nebodaj chceli, že úplne, že svičnete kariéru a idete robiť herného dizajnera, tak Nekro, Lukáš alebo Samo a Martin Lučak, ktorý ešte stále v Pixli, boli že brutálni ľudia, ktorí že vedia pomôcť a že je to o tom, že ak chcete, zavoláte kohokoľvek z týchto ľudí na kávu, zaplatia ju samozrejme, lebo však veď už vám dali čas a zistíte, aké je to, hej, že aj takéto exploratívne veci vám pomáhajú vo vašej kariére. A keď ste asociál, čo je adekvátne, ak by vás bavili hry, tak to ide veľmi k sebe, tak môžete sa hrať tie dobré hry a možno takto navnímať, ako sme povedali na začiatku, hej, že ktorúkoľvek z týchto, ak nežijete sami doma, nie ste zavretí v kutici, čo si nemyslím, že ste, tak odporúčam Split Fiction. Je to, že úžasná vec pre 2 ľudí, je to, že ak trošku chápete hernému dizajnu, tak tá hra ide že cez všetko, ide cez všetky žánre, ide cez všetky mechaniky. To je, pre mňa osobne to je, že veľká zábava seba na to pozerať. A to bolo možno strašne super, jak som v tom hernom dizajne, vedieť si užiť tie dobré herné veci, že to je super krásne. A ak možno chcete byť viac s ľuďmi, že za jedným stolom, tak určite nejaké kvalitné, dobré hry spoločenské, ktoré vám trošku pomakajú po šrobíkoch. Ak sa chcete možno vzdelávať opäť, že viac vo svojom voľnom čase, tak určite Games Maker's Toolkit, to je, že ten typek ruky, nohy boskávať za tie videá
People Make Games, opäť zaujímavý content, Slovenská developerská asociácia, určite podporte, zapojte sa, možno budú mať nejakú výzvu, neviem. Games Input Database, to bol pre mňa, že strašný fun fact, že existuje databáza zo všetkých inputov do nejakých hier, to bolo, že wow. Ale najlepšia kniha, ktorú som čítal, bolo ten Game Design Impossible, to bolo, že Real Stories, to je akoby na Apple TV nejaký seriál, už sa nepamätám ako, ale to je, že presné príklady z toho, keď sú nejakí lídri a ako sa deje v hernom priemysle, že úplne zlato. Sú to iba príbehy, z ktorých sa učíte, takže 10 z 10. No a teda štvrtý a možno, že finálny checkpoint pre každého, kto by chcel ísť robiť herný UX je, že vlastne robte veci, ktoré vás naplňajú. Ak sú to hry, tak to robte. A zároveň buďte súčasťou komunity, že podľa mňa nemusíme sa tu skupinkovať, že táto spoločnosť je veľakrát dostatočne roztrieštená a že potrebujeme sa skôr spájať aj na tento úrovni. A preto je super, že Suxa robí tieto komunitné veci, že sa nás snaží spájať a zdieľať rôzne kontexty, aby sme sa všetci ako spoločnosť posúvali. Takže ďakujem vám za váš čas. Moje meno je Andrej, venujem sa UX-u, workshopom a Banana Breadom obviously. A zároveň, keby ste chceli, napíšte mi e-mail na LinkedIne alebo na Instagrame, ale na Instagrame ide veľa futbalového kontentu, takže tam nenájdete nič o hernom UX-e. A teda možno na záver, najlepší small talk, ktorý mám vždy rád, je, že aké hry hráva, že ono to už potom ide, hlavne z game industry. A potom moja výzva pre vás je, že podporte nejakého malého vývojára. Alebo sa popýtajte tých ľudí, čo tam boli, že koho majú podporiť. Ďakujem.